Nachádzame sa priamo v srdci vinárskeho mestečka Svätý Jur, len 15 minút od Bratislavy, kde vám predstavím výnimočný dvojizbový dom so štedrou výmerou 114 m². Táto nehnuteľnosť v sebe spája historický charakter, praktické benefity a jedinečnú atmosféru, ktorú inde nenájdete. Skvelá voľba na pohodlné bývanie, ako aj atraktívna investícia. Dom pozostáva zo vstupnej chodby, 3 priestranných miestností, samostatnej kúpeľne s vaňou, šatníka aj špajze. 2 izby s klembovými stropmi dodávajú interiéru neopakovateľný charakter. Kuchyňa so špajzou je vybavená vlastným kotlom, ktorý zabezpečuje kúrenie aj ohrev vody. Pod celým domom sa nachádza vínna pivnica. Obrovským bonusom je táto záhrada, ktorá je tichá, upravená a bude iba vaša. Ideálny priestor pre relax. V dispozícii máte samostatnú garáž s montážnou jamou. A podkrovie? To si môžete zrekonštruovať podľa vlastných predstav. Ak hľadáte štýlovú nehnuteľnosť s garážou, záhradou a v blízkosti Bratislavy, táto ponuka je pre vás. Zavolajte mi ešte dnes a rada sa tu s vami stretnem.